Toto sú niekoľkomiliónové metropoly obsluhované metrom. Podľa vtedajších ruských noriem mohla mať Bratislava s jej počtom obyvateľov v úvodzovkách len rýchlodráhu. V dobách socializmu sa v Bratislave začalo s metrom uvažovať od roku 1972, ale keďže vtedy platilo, že metro môže mať iba mesto, ktoré má milión obyvateľov, čo Bratislava ešte nemala, tak z politických dôvodov sa tento projekt schovával pod názov rýchlodráha. Až ku koncu v roku 1989 začal sa tento dopravný systém nazývať svojim pravým menom, a to je metro. Ťažkopádne sovietske súpravy mali v našom hlavnom meste premávať už v roku 1997. Vybavené boli všetky povolenia, peniaze zabezpečené. Celá stavba mala v tom čase stať 13 miliárd československých korún. Ako prvá sa začala stavať dočasná povrchová trasa dlhá 2,5 kilometra. Dočasná povrchová trasa, ktorá sa začala stavať v roku 1983, mala v Petržalke jednu povrchovú stanicu, Petržalka Centrum, mala viesť po estakáde na dnešný Starý most a staďal do stanice Mlynské Nivy, ktorá je pri dnešnej, končí pri autobusovej stanice Mlynské Nivy. Výstavba bola zastavená asi po jednom roku, pretože vynaložené prostriedky boli príliš vysoké na dočasný charakter tejto stavby. Stavať sa začalo aj po druhý krát. O 5 rokov neskôr ťažké mechanizmy budovali 9-kilometrovú trasu z konca Petržalky na hlavnú stanicu. Ukončite prosím vstup a nástup, dvere sa zavírajú. Akési pomyselné dvere sa po revolúcii zatvorili aj za bratislavským metrom. Mesto sa rozhodlo, že sovietske metro nechce. Stavebné práce boli zastavené. Mesto vyhlásilo súťaž na stavbu metra ľahkého typu val. Ak by bola zmluva podpísaná, metro by sa začalo stavať po tretíkrát. Boli sme na všetkom dohodnutí, mali sme ísť podpisovať a zástupca SDKU po nočnom rokovaní povedal, že nepodpíše. Ja som nechápal, prečo to nepodpíše, lebo to bola zmluva o tom, že ideme spolu zháňať peniaze na metro. A druhá vec, francúzsky dodávateľ sa zaviazal, že my môžeme súťažiť, vysúťažiť čokoľvek, ktorýkoľvek objekt alebo čas dodávky, a oni ju prevezmú do svojej dodávky za tie peniaze, ktoré to vysúťažím. Dnes už prekonané sovietske metro má veľkokapacitné vozne, ktoré majú veľkú spotrebu a potrebujú veľké tunely. Metro ľahkého typu by pre Bratislavu bolo vhodnejšie. Je to veľmi úzke, čiže tunely sú menšie, ľudia rýchlo nastúpia a vystúpia. Bolo to automaticky riadené, že nemala to žiadneho šoféra, pilota alebo mašinfíru. Ten tam bol len kvôli tomu, že keby sa niečo stalo, nepredvídané, aby zasiahol. Ale aj odstupy vlakov medzi sebou boli 45 sekúnd, mohli byť. Hľadali sa aj iné riešenia. Napokon v roku 2003 sa prestalo o výstavbe metra definitívne uvažovať. Dôvodov je hneď niekoľko. Neviem to presne povedať a za tých 4 minúty sa to ani nedá. Ale je toho strašne veľa. Je to v tom, že máme úplne iný prístup k príprave, výstavbe, ako mali Češi v Prahe. Lebo tam to všetci chceli. U nás všetci chceme sa presadiť. A to je rozdiel. Potom problém metra je v tom, že plánovať stavbu, je to politická stavba. A politické rozhodnutie, tak vlastne ako každá veľká stavba je politické rozhodnutie, ale tu je to politické rozhodnutie, ktoré sa nedá dosiahnuť v čase jedného volebného obdobia. Čiže politická odvaha. Tomu chyba. Kompetentní sa nevedeli zjednotiť ani v otázke, či rýchlodráha bude povrchová alebo podpovrchová. 13 krát sa rozhodlo a 13 krát sa to zamietlo. Ja som vždy zastával tú metódu, ktorá je polozapustený variant, to znamená, že je to pod zemou a není to vidno. Dá sa s tým priestorom potom robiť strašne veľa vecí. Navyše teraz sa ukazuje, že ak by sa k tomu malo prísť, tak už niektoré časti sú zastávané, takže aj tak je treba použiť takýto variant. Metro sa nebuduje naraz, ale po častiach. Už v začiatkoch je však potrebné pri prepravnej kapacite myslieť na to, že bude v prevádzke minimálne ďalších 100 rokov. Bratislavské metro by pomohlo odľahčiť dopravnú situáciu najmä na najväčšom slovenskom sídlisku. Jeden z dôvodov, prečo je Petržalka, je to, že vláda vtedy rozhodla, že to bude aj metro. Či
Čiže to, že dala pokyn na zbúranie Petržalky, súčasťou projektov bol vynechaný koridor. Napríklad okolité pozemky, ktorých je dneska v Petržalke 60 hektárov, niekoľkonásobne zvyšujú svoju cenu, keď je tam meter. Keď je tam električka, tak nezvyšujú. Umožnilo by rozvoj Bratislavy asi do 1 milióna obyvateľov. Samozrejme by zmenilo urbanistický obraz mesta a prinieslo by mestu úplne novú dimenziu. Prečo v Bratislave nie je vybudované metro? Pýtali sme sa aj na ministerstve dopravy. Hoci je Bratislava najväčšie mesto v rámci Slovenskej republiky, stále ešte ani zďaleka nedosahuje veľkosť iných európskych metropol. Výstavba metra je mimoriadne náročnou investíciou. V porovnaní s výstavbou električkových tratí je budovanie metra aj viac ako 10-násobne finančne náročnejšie. Aj veľké metropoly v poslednom čase starostlivo zvažujú, kde budú rozširovať metro a kde radšej budovať výrazne lacnejšie električkové trate, ktoré sa pri zabezpečení preferencie MHD môžu kvalitou prepravy priblížiť k metru. Práve sa nachádzame vo vyhradenom a dodnes nezastavanom koridore pre metro. Vedie pomedzi petržalské paneláky. Pešo sa pohybujeme po miestach, po ktorých nás už 19 rokov mohlo voziť metro. V koridore metra, hlavne v Petržalke, môžeme vidieť stavebné jamy, ako vidíte tuná. Je to základ pre plánovanú stanicu Lúky Sever. Potom na konci v Janíkovom dvore je rozostavaný spojovací tunel medzi depometra a stanicou Lúky Juh. Potom tu máme pri chorvátskom ramene most pre stavebné mechanizmy, ktoré mali stavať tunel metra ponad chorvátske rameno. Uprostredka týchto jam sú tzv. Pozorovacie vrty, kde sa skúmala hladina spodnej vody. V súvislosti s výstavbou bratislavského metra sa zachovala aj početná dokumentácia. V prepočte na eurá mohla za celé obdobie výjsť na 1 000 000 eur. Existuje obrovská spusta dokumentácie, ktorá je uložená v archíve hlavného mesta a nikde ju nepoužíva. To som videl pri príprave tohoto appendixu električky, kde sa zháňali po geológii, ktorú majú, o statike, o ktorej vôbec nevedeli, že existuje, že to, čo tam je vybudované, je že na železnicu. To mi vadí. To bola tá pamäť. By sa nemala strácať. Lebo zbytočne sa potom robia tie isté chyby niekoľkokrát. A tu sa nachádzame v 300 metrov dlhom tuneli, ktorý mal spájať stanicu Lúky Juh s depom. V súčasnosti je plný vody a odpadkov. Paradoxné je to, že toto mohlo počkať úplne nakoniec, lebo toto je najjednoduchšia stavba celého metra. Pomaly 30 rokov a stále to stojí. Ten tunel využívajú automobilové spoločnosti na to, že tam testujú auta. Takže vidno, že sme to postavili vtedy dobre. A mimochodom, dalo by sa to ešte stále využiť. Lebo vidím, že je to pevné, ale... Niekedy sa spojovací tunel nesprávne označuje ako depo metra. Depo sa však nikdy stavať nezačalo. Bolo podmienené preložkou železničnej trate, ale treba povedať, že kvôli jeho výstavbe bola asanovaná usadlosť Janíkov dvor. Tam boli rodinné domy, ľudia boli stadiaľ vysťahovaní a vlastne dneska kvôli ničomu. Zakladateľovi spoločnosti Metro sa pri nostalgickej prechádzke koridorom vynárajú spomienky. Ako sa hovorí, nádej umiera posledná. Viete si ešte predstaviť, že by sa metro v Bratislave teda vybudovalo? To nie je dobrá otázka. Metro v Bratislave bude. Lebo to ukazujú všetky parametre dopravné, ktoré sa skúmajú. Parkovanie, zapchaté cesty. Proste Bratislava potrebuje MHD, ktorá bude luxusnejšia a komfortnejšia ako cesta auto. Pokiaľ to nebude, tak... Ale až to niekedy niekomu dojde, tak sa dostávať bude. Je to pocit, venujem sa tejto téme bezmala nejakých 25 rokov a je to, z tohoto pohľadu je to pocit, koľko všelijakých možností sa reálne začalo zvažovať, jak vyriešiť najlepšie dopravu v Bratislave, ani jedna z nich doteraz nebola realizovaná, takže je to pre mňa prehliadka možných riešení nejakým výkonným dopravným systémom v Bratislave v krátkom časovom úseku. Metro v Bratislave čiastočne nahradí električka. Jej presný termín spustenia však zatiaľ určený nie je. Z Petržalky Michal Vasko, Televízia Bratislava.